Milí priatelia, toto budú príbehy o úžasných ľuďoch, ktorých som stretla počas svojho života. Niektorí sa zapísali hlboko do môjho srdca, iných som stretla iba na krátku chvíľu, ale každý z nich vo mne zanechal stopu. Táto séria bude venovaná dobrým ľuďom. Ľuďom, pri ktorých človek cíti pokoj, dobro a ľudskosť. A dnes by som sa chcela zastaviť pri jednej milej osôbke. Pri človeku, ktorého som si obľúbila od prvého momentu. Volá sa Monika. Prvýkrát som ju videla, keď prišla do našej ambulancie na zástup. Predstavila sa, usmiala sa a ja som jej začala ukazovať, ako u nás všetko funguje. Počúvala ma veľmi pozorne. Bola milá, pokojná a veľmi snaživá. A úprimne pôsobila na mňa až príliš milo. Normálne mi napadlo, že predsa nikto nemôže byť stále takýto príjemný. Myslela som si, že možno je to len prvý dojem a po pár týždňoch sa ukáže, aká je naozaj. Lenže ona taká naozaj bola. Rovnako milá k pacientom, ku kolegom, ku každému človeku. Nechcem tým povedať, že ja nie som milá. Mám rada ľudí a rada sa s nimi rozprávam. Ale priznám sa, že niektorí ľudia ma vedia poriadne vytočiť a vtedy sa zo mňa stáva aj dosť razantná osoba. Monika však aj v náročných situáciách pôsobila pokojne. Postupne som si uvedomovala, že to nie je pretvárka, že ona je jednoducho taká. A viete, človek trávi v práci veľkú časť života. Nezáleží len na tom, čo robíte. Veľmi dôležité je aj to, s kým pracujete. A ja dnes považujem za veľký dar, že môžem pracovať v kolektíve, kde je aj Monika. Je to milá osôbka z Oravskej Lesnej. Má krásnu rodinu a 3 deti. A áno, aj ona má jednu svoju slabosť. Myslím si, že nevie povedať nie. Často chce vyhovieť všetkým, aby boli spokojní. Veľakrát pritom zabúda sama na seba. Býva unavená, bolí ju hlava alebo chrbát, doma ju čakajú povinnosti a napriek tomu, keď ju niekto poprosí o pomoc, ochotne pomôže. Je oveľa ochotnejšia než ja. A možno práve preto ju obdivujem. Monika premýšľa o ľuďoch väčšinou dobre. Ja si často vytváram obraz o človeku podľa toho, ako sa správa, ako rozpráva, alebo aký z neho mám pocit. Ona akoby v každom človeku najskôr hľadala to dobré. Monika je aj hlboko veriaci človek. Veľakrát sa spolu rozprávame o viere, o Bohu, o modlitbách. Aj keď nie sme z rovnakého prostredia, vždy mám pocit, že ma chápe presne tak, ako to myslím. A hlavne, ona svoju vieru nežije len slovami. Snaží sa ju žiť v obyčajnom každodennom živote. Pracujeme spolu už asi 2. rok a musím úprimne povedať, že nebol ani jeden deň, keď by prišla do práce nahnevaná alebo znechutená. Ráno otvorí dvere, usmeje sa, pozdraví pacientov a potom vojde do ambulancie, kde už väčšinou sedím ja, pretože chodievam skôr. Zvyknem jej pripraviť niektoré veci a potom si spolu povieme pár slov. Zasmejeme sa alebo sa rozprávame o veciach, za ktoré sa treba modliť. A často si pripomíname, že Boh vie pripraviť riešenie aj tam, kde ho človek vôbec nevidí. Prajem vám všetkým, aby ste vo svojom živote stretli viac takýchto ľudí a aby sme si uvedomili, že na tomto svete je všetko dočasné. Človek časom zabudne veľa vecí. Zabudne rozhovory, dni,
aj udalosti. Ale nikdy nezabudne na pocit, ktorý mu zostal v srdci po stretnutí s dobrým človekom. A ja dúfam, že ak si raz niekto spomenie na mňa, zostane mu po mne aspoň trochu taký príjemný a hrejivý pocit, aký mám ja, keď hovorím o anjelovi v bielom plášti, o Monike.